Tu chýba dačo. Choď zobrať, tu dačo chýba. Ja nemám one, shiny čo? No mi dala väčšiu ako 5 minút. O 5 minút. Teda 15. Že nemôžem hrať? Môžem, o 15 minút. Ja sa teším, keď bude noc. Dobre, berem toto pod nami a už nemôžeme skočiť celé. No to je blbé. Dúfam, že to dáš. Buď rád, že sa... To po tebe? Skoro. On nekráča, on normálne levituje. Pozor, začne byť noc. Ako vieš? Lebo už je 2 hodín. Ja som extrémne ďaleko, Kubo. Ja sa bojím, Marek. Čo? Vieš čo, ja asi neviem túto si. Ja som úplne hore. Nedá sa také teleportovať ako Minecraft. Vidíme Minecraft? Ja chcem toto. Vidíš, aký je to kód? Zatiaľ sa nám nič zle nedieje a to pritom natáčam. A mama mi nastavila večierku o 15 minút, alebo 14. Takže to je na piču. Doslova. Ale máme tu zlý kód. Už druhýkrát hráme 4, 1, 2, 5 a ja už vidím lapidlo. To by som sa sem musel voľako prebudnúť. Ja sa musel prilepiť. No, čekú to lepidlo bude za mnou. Musíš sa... Dobre? OK, toto je zatiaľ veľmi... Mne to ide normálne. Building obi. To je normálne building obi. Tam vidím stoličkový výpredaj. Boha. A to už bude koniec. Tam je posledná posteľ. OK, lepidlo už ide. Čau, lep. OK, musíme to počkať. Ja sa bojím. Kebyže padneme je po nás hneď. Čo? Ja mám... Máš karničku? Hej, počkaj, dám. Mám strašne. 30 ti to doplní. Počkaj, dačo. Dačo, to kokos. Nie, ideš dačo zobrať. Ja idem... Zoberám tento slobod. Idem zobrať iba dačo, ale máme Ja som dačo. napísal, že scary. Kde je to skoro? Gotsu. To je Šimon. Hrnčiarik. On tam bol, Gotsu. To nie je jedno. My sme tu. Napojil sa na zlý server. Ináč dáko dlho. On sa napojil vlastne na tento server. Oh my god. My už sa nemôžeme vrátiť, Kubo. No. Ono to padne, ak tam nedáš, to bude svietiť na zeleno. Boha. Oh my god, tam. Čo sa viem? Tak to zabil. A neradil by som spadol, lebo už je 2 hodín, takže... Ty spadol? Teraz začne byť to strašidelné. Ale Kuba, teraz vieš čo je najhoršie? Čo? Že nie sme spolu vôbec. Že nie sme blízko. Ty si akože tam dole, ja ťa vidím. Zatiaľ to nie je taký horor. Taká býva vždy. Aha, no je to kúsok. Zvláštne. Ono to vážne bola tá ona. On to má taký ksík ako tá... čo sme mali vtedy hrušku. Ty máš extrémne malú lampu. Máš extrémne, ja sa môžem kúkať. Hlavne nechať dole. Ja sa snažím sa ako vystavať, iba že ono to je strašne ďaleko. Dobre, zmír sa s tým, Marek si sa zachráni, ja musím zomrieť. Nie, kúsok ostaň. Kým prejde noc, to stihneš. Alebo, Marek, ty by si vlastne teoreticky, kebyže dačo hodíš, že to padne vlastne na tú dosku. Ako dosku? Tak hoď mi prosím dačo. Na tú dosku, ktorá je predo mnou, ona to je vlastne vysoko a ja to môžem zadvihnúť a vystavať sa. Aha, dačo na mňa padlo. To som padla dole. A posledná vec, Marek, prosím. Ja nemám už. Máš, na čom stojíš?
To. Tá, áno to. Zlakol, že sa... Chytaj. Posledná. Posledná šanca. Popič. On je tam. Kto? Ten typek. A ide? Hýbe sa? A, no, nevieš čo, on ide. Vidím dvoch a... Na čo si zapískal? A tam sú ostatní. On sa otočil. On ťa vidí. Lebo si zapískal. Super, je po mne. On sa tam nevie dostať. Prečo blikajú svetla? Videl si? Hej, tam proste... 4, 1, 2, 5. Je to znova ten postihnutý server. Oni znova začali svietiť. Tam tie oranžové svetlá, kde ukazujem tým pluskom, preblikávajú. A tam vzadu vidíš, teraz boli tmavé a zrazu, no vidíš? Či to je iba ako kamerou? Aspoň ma upokojil výpredaj na mikrovlnky. Ale toto zhaslo, aha. On to zhasíne. Áno. Až kým nebude úplne tma. Ono to zhaslo. Ja vidím ešte nugetku. Marek? Je pri tebe? Neostáva nič iné, iba zomrieť. Nie, proste vydrž, noc trvá 5 minút, to vydržíme. Akože musím povedať, že minulé to bolo hororovejšie, ale bojím sa. Turči, tam je ten levitujúci. Teraz sa to zasvietilo, ono to nesvietilo. Hej, tejto hudbe sa nebudete dať. OK, to ma kúsok ukludňuje. Mňa. A ja vidím rovno lekárničku. Mňa ukludňuje výpredaj na mikrovlnky. Ono to tam svieti pri tebe, ale pri mne je to úplne tmavé. A ja vidím dve telky. Tu je jedna, tam je druhá. A tam dole je lekárnička. A tam dole je Kubo. Kde? Tu. No bohužiaľ volám sa lepidlo, no, ľudkovia. Ľudkovia. Ľudkovia, ja sa volám lepidlo. Ale teoreticky, kebyže ja, ako lepidlo, by som mal taký... Nie! Kde si? Ja som za tebou. Čau. Aspoň nie sme sami. Čo ak zoberie tú dosku, ktorá je pod nami? Tak ju neber, lebo nám znova... Koľko máš HP? 61, ty by si sa zabil. No už to začína. OK, toto aha. Prestalo to blikať, ja sa bojím. Začal výpredaj na mikrovlnky začali To, čo ma najviac ukludňuje. svietiť. Ono to začalo svietiť, vieš. A tamto je tá nugetka znova. Teraz to nie je pre istotu oné. Tá hruška, ale tam na tej telke je nugetka a tu je To je tiež. stále hruška. To je hruška. Myslíš? Ako vždy. Ja to... Ja som samníko. Choď podačo, rýchlo. Ja idem úplne dole, poďme. Poď lekárničku. A poď aj ty dole, lebo tam nemôžeme ostať, to znova padne. A prosím ťa, lekárničku venujme. Ako čestnému tvojmu. Preboha, ja som za to. Neviem, útočne vždy. A počkaj, kde to bolo? Pištol. Ja viem. A kde je tá hruška? Ja to potrebujem vypnúť. To nedá. Tá telka už nesvieti asi. Kde si? Tá telka bola tu niekde. Marek, kde si? Za tebou. Počkaj, stoj. Aha, vidím ťa. Daj mi tú lekárničku, kde je? Ja nemám už lekárničku, ja som ju stratil. No to je, tu bola. Tu je. Našiel si ju? OK, tu je tá dáka. Daj mi. Na. Drop. Tu je zbraň. To si sa ja nič nestrihla. A to tie bejsky, to nie sú postavené ľuďmi na 100%, aha. Čo to bolo? Našiel som bejsky? Mne to prebliklo. Ja znova počujem tie one. Mne tu dačo, že haj. Ono tu bolo čierne. Fakt.
A pozrij sa na tú dosku. Víš čo, ja sa tu zastávam, čau. Ok, poďme sem a stadiaľ to nevyjdeme. Sakra, mám na to veľkú večerku. A koľko? 5 minút. Nie. Tu je John Cena, ako chce jesť. Abo ako sa volá. No už to postav. Dobre, A my tu nič nemáme. Máme tu lekárničky. dobre, to si náhle. A toto by sme mohli zastávať. Čo? Nie, tu je telka. OK, nechám bielu obrazovku. Ja musím ísť na záchod, takže zatiaľ bude komentovať iba môj kamoš. A ja vám nechám kameru, aby ste sa pozreli aspoň von. Prebliklo svetlo. Hej? Áno. Na mojom? Na Áno, mojom? na tvojom. No tak to bude super vo videjku. Ľudkovia, a mne teraz prebliklo svetlo, akože keby ste videli moje, ja sa extrémne bojím. Samozrejme, ono furt preblikáva svetlo. Ja mám 46 HP, môj ľudko má 61. Samozrejme, že je to na hovno, lebo mamka mi zapla. Samozrejme, že takú vec, no, už som vám to hovoril nie raz. OK, prebliklo to kúsok. Aj teraz, videl si? A na čo si to robíš? Chcem máme napísať, No tak napíš. Čo sa bojíš, že sa ti to vymaže? Nie, to nejde, chápeš? Môže sa na chvíľku odpojiť? Nie. No. Nie, lebo ja neostanem pri tebe. A nevedel by si to ako ty napísať? Neviem. Prečo? A ja nemám hlavne na to. Tak povedz mojej mamine. Nie. Fú. Si tu, stále si tu, stojíš. OK. No tak, choď povedať, prosím. Dobre. Tu. OK, ľudkovia, ja sa extrémne bojím. Nič. Čo nič? Ale viem, ako si to môžeme zahrať. Ako? Budeš hrať na mojom mobile a ja musím hrať na tom. OK. Ja tu mám aj Doktor Marok. OK. Sice to budeš natáčať ty, bohužiaľ, ale budeš bývať hneď vedľa môjho oného. Čo tu blíka stále? Ja to prepínam, ja som nervózna. Ja, že čo tu blíka? Dobre, už to nebudem robiť, aby... Mne to prebliklo. Je to normálny vonkajšok preblikol. Vieš čo, ja to vypnem a v noci to zapnem. A teraz. A potom to vypím. Ja sa strašne bojím to... Tá ona stále tancuje. Šup. Oh no. Ty si to Vidíš? Všem to prebliklo. No, aj tebe. Takto isto. Teraz? No, teraz ti to prebliklo, videl si? Nie. No. Ale tu je jeden zamestnanec. Na videjku to uvidím. No, hej. Ale keď bude 15 minút, ty musíš končiť. Prečo? No, lebo ja som to zapol presne vtedy, keď ti prišla tá večierka. No, dobre, tak... Budeme momentálne za chvíľu končiť. Áno. Kubovi to extrémne blíka, keď sa mu pozerám do mobilu. No a samozrejme... Akože vidíte, že hrá na mobile. Teraz, keď bude o 1 minútu budem ja končiť a vlastne vypneme aj toto videjko a vlastne natočíme ten part 2. Kde Kubo bude hrať za Doktor Marok, nebude už lepiť... Nie, budem hrať za Marek Frajer, nie? Nie, Marok. Aha, tak doktor A ja budem hrať za môj Marek Frajer, keď budem samozrejme tento oný stále. Aj keď vy to nevidíte, ale ja som takýto... Prvý, Zapal som svetlo. Dancuje to? Ja to nevidím. Dancuje to. Hej, ukáž. Počkej, zapnime tam znova onu. Musím... Nie. Hrušku. Nie, hrušku, opováž sa. Nič to nejde. Dobre. Dobre, samozrejme pozorujme. Čierny obdĺžnik.
OK, je to hnedá doska tam. A pozri sa na mňa, Marek. Zatiaľ žiješ. No nie. Koniec. Koniec. Sorry ľudia, ale musí byť koniec, takže uvidíme sa v druhom videjku.